Ľuboš Blaha, podpredseda parlamentu za Smer SD, sa vyjadril k prvému dňu Roberta Fica v Bruseli po vymenovaní za predsedu vlády. Z jeho účtu na sociálnej sieti Telegram citujeme. Robert Fico v Bruseli, takto sa to robí do psej matere. Konečne máme premiéra, na ktorého môžeme byť hrdí. V Bruseli hovoril za väčšinu Slovákov, keď odmietol vojenskú pomoc Ukrajine. Robert Fico odpovedal novinárom plynulo po anglicky, žiadne one time next time ako ten clown z Trnavy. A hovoril svoje suverénne názory a nie ako Heger či Ódor, ktorí len nosili aporty, ktoré im hádzali západní politici. A ešte pritom vrteli chvostíkmi. Robert Fico v Bruseli jasne odkázal, že my Slováci podporujeme mier a chceme zastaviť ďalšie zbytočné zabíjanie. Na Ukrajine sa bijú Američania a Rusi, toto musí prestať. Riešenie je okamžité prímerie a nie dodávky zbraní a kšefty pre americké zbrojovky. Som hrdý na to, že slovenský premiér to povedal na plné ústa. Áno, máme právo na náš názor. Keď počúvam politikov SAS, ktorí hovoria, že Slovensko nesmie mať vlastnú slovenskú zahraničnú politiku, chytám sa za hlavu. To čo sú za otrocké reči? Keď počúvam Šimečku z PS, ktorý nehovorí o ničom inom ako o vojne, zabíjaní a nenávisti proti Rusku, obracia sa mi žalúdok. Tak choď na front, panáčik, a nemudruj. Voľby vyhrala politika mieru. A my sa jej držíme. Ukrajine môžeme humanitárne pomáhať, ale musíme mať garancie, že tam tie peniaze nerozkradnú. V takej skorumpovanej krajine, ako je Ukrajina, je kľúčové, aby sme neposielali miliardy z Európskej únie do gágorov ukrajinských oligarchov. Liberálne médiá tu snívali o tom, že sa premiérovi Ficovi európski lídri otočia chrbtom, ale kdeže? S úsmevom sa s ním zvítali, zablahoželali k volebnému víťazstvu a on sebavedomo tlmočil naše postoje. Bez kriku. Inteligentne a suverénne. Zo strednej Európy konečne zaznieva synchron, na ktorý sme čakali. Dvaja najskúsenejší politici na Európskej rade, Robert Fico a Viktor Orbán, jasne odkázali vojnovým stváčom, že stačilo. Už viac nebudeme robiť moslíkov Bruselu ani Washingtonu. Časy Matoviča a Čaputovej sú preč. Múdro, sebavedomo, pokojne a suverénne. Takto sa to robí do psej matere.